Tak, volám sa Tomáš Masaryk, môj nick je Benky a som kapitán týmu Esuba a in-game leader. Tak myslím, že teraz je pre mňa charakteristická hlavne Esuba, ktoré pôsobím už skoro 2 roky a som kapitán a riadím si tým a teda väčšinou ja som ten, čo robí rozhovory a rôzne interview, takže asi z toho ma budú ľudia poznať. Tak ľudia keď tomu nerozumejú, tak si myslia vždy, že je to nejaká počítačová hra pre 15-ročné deti, aj to som ešte veľa povedal. Ale keď už im to človek vysvetlí a už vedia, o čom to je a prídu sa pozrieť na nejaký turnaj, tak hneď získajú iný pohľad na tú vec a v tom prípade ma podporujú aj kamaráti, aj rodina, takže je to v pohode. Tak mám viac tých tímov obľúbených už od čas Counter-Strike 1.6, ale momentálne teda obdivujem hlavne SK Gaming a ich kapitána Fallena. Tak to je asi jasné, prial by som si Esuba vs. Exatus. No, to je práve pre mňa tá srdcovka, že proste to MČR som ešte nevyhral, takže pre mňa to znamená fakt naozaj veľa a veľmi by som to chcel vyhrať a uvidíme, či sa nám to podarí, no. To sa ťažko teraz hovorí, nebudeme predbiehať, počkajme si, kým sa to stane a potom budeme spontánne reagovať. Tak určite vždy si povieme, čo chceme robiť a väčšinou im poviem proste, že nech hrajú uvoľnene, nech sa sústredia, nech poctivo hrajú zodpovedne a hlavne to nám pomáha teda. Tých failov je u nás dosť, prehrávame niekedy zbytočné situácie a to sa nedá takto asi povedať. No. Môj osobný asi návšteva Copenhagen Games v Dánsku. Tak určite to bude dobré divadlo a uvidia tam zaujímavé zápasy, dúfam, že aj napínavé. Najlepšie by bolo také napínavé finále so šťastným koncom pre nás, takže